Vítejte u televizních novin na TV Pravda. Dnes je 11. dubna 2025. Včera pan Adam Turták se opět vyjadřoval na pana Erika Techejra, kde se opětovně zmiňuje o tom, že někdo ho přijde zbít a jako pokaždé to svede na pana Erika. Tyto zprávy jsou, aby vy arietky jste mu nevěřili, protože Adam je schizofrenik a hraje vám arietkám na city. Prosím, nevěřte tomuhle člověku. Nikdy v životě jsme nevyhrožovali zbytkou ani jednomu streameru. Naopak, Adam vždycky na nás posílal lidi a podplatil, aby přišli k nám na bitku. Takže se podívejte na reportáž. Po reportáži uvidíte důkaz, že vám opravdu lže. Nemáme důvod vám lhát. A ty, Techero, no ja tu prisahám na svojho otca, aby ho zem vyhodila. Ty si už mal dostať odo mňa, nie? Mal si odo mňa dostať, že si sa mi prosil pri stole. Jak som prišiel za tebou. A ver tomu, že keď ja sa dopočujem, že si v Českej republike, alebo že si v Anglicku, to ja ti prisahám. To ja ti prisahám. To už je po 4. krát, čo ty si na nás huckoval, aby nás prišli zmlatiť. A keď príde hoci kto tu, ja sa postavím, ja pôjdem von. Ja pôjdem von. Ja s tým problém nemám. Ja pôjdem von. Postavíš sa, postavím sa aj ja. Ale jak mne sa dá čo stane, že do mňa skočia 10-15 a ja budem v nemocnici, to ti ja prisahám. Prídem do Kanady a održím ti krk. Rozumieš? Lebo u mňa nie sú frajeri tí, ktorí príde armáda. U mňa je frajer ten, ktorý príde sám. Tak vidíte, že nedá pokoj ten Techejro. A nezabúdajte ešte jednu vec, že ešte aj ja tu mám rodinu. A takisto aj ľudí, čo stoja za mnou. Rozumeli sme sa? Už Robo písal. Rozumeli sme sa? Lebo včera ste mali veľké papule a môže sa stať taká vec, že my vás prekvapíme. Takže to bolo naposledy, že ste sa vyhražali, vy čupky, vy kokotári, bo tak vás budem volať vy čačkári, mačkári, bo vy nemáte žiaden respekt voči žene. Ja keby som nadával vašim ženám takto, jak tebe, ty Franky, bo tvoju ženu si natiahnem rovno na kokot. Nie, už nebudem vysielať, nie, devčatá, už ne. Takže jste viděli vyjádření pana Adama Turtáka. Samé lži, není to pravda. Nikdy jsme mu nevyhrožovali. Pokaždé, když má s někým konflikt, napadá pana Erika Techejra a dělá všechno proto, aby ho lidi nenáviděli. Je to žárlivost. Před rokem, a to bylo 18. ledna 2024, udělal to samé. Navedl lidi proti Erikovi, aby na něj útočili jen tak pro nic za nic. Jen protože pan Adam chce. Opravdu žádám všechny arietky, otevřete své oči. Když vás má rád, proč vám lže? A teď se podívejte, co provedl a zbytečně pošpinil pana Erika, že někoho poslal na bitku. Zmiňoval se na streamu, že paní Nataši bratři jedou k němu na bitku díky pana Erika. Zároveň navedl paní Žanetu Královnu tak, že pana Erika paní Žaneta Královna proklala, tak aby s ním spadlo letadlo, že v té době odlétal do Evropy. Podívejte se sami, že paní Nataša sama přiznává, že to pravda nebyla a že Adam lže. Proto nevěřte mu, tento člověk je schopný všeho. Pro TV Pravda Jan Jentner. Vítejte u dnešních zpráv televize Pravda. Dnes je 8. ledna 2024. Podívejte se na krátkou reportáž, kde Degeš Adam a paní Žaneta, která nejvíce proklíná, zahráli velkou hru, že pan Erik Techejro vyhrožuje Degešovi Adamovi tím, že pošle na jeho byt paní Natašu se svými bratry. Uvidíte sami, že pan Degeš si vše vymyslel z důvodu, aby ho lidi litovali a posílali gifty. V reportáži uvidíte, kdo si sám na koho dělá sledovanost. Paní Žaneta, známá tím, že proklíná nejvíce lidi, si ani neověřila, jestli princ Chatrče lže a začala urážet, proklínat a přát panu Erikovi smrt, aby s ním spadlo letadlo. Jinak zdravíme levice a arietky a moc je prosíme, aby se sami podívali na reportáž a uvědomili si, že z nich dělají koniny. V reportáži uvidíte pravdu
a podívejte se, co jeden zmrt dokáže udělat hádky, aby lidi útočili proti panu Erikovi. Jinak přeji všem krásný den. Pro televize Pravda, Jeňa Entner. Ako vidíte, celú noc nás preklínali, celú noc dával ten Techeru vyjebaný, skurvený, ten vyjebanec, bo on má rád, keď sa my na ňo vyjadrujeme. Navádzajú ľudí, navádzajú aj Natašu, aby prišla tu a ma zbili. Ale ja ti len toľko poviem. Veď tu mengávke aj ciphenav. Ja keď sa pobijem s nimi, ty Techero, ja keď sa s nimi pobijem, dobre, príde Nataša, príde so svojimi bratmi, príde so svojím mužom, všetci mi prídu na barak. Dobre. Ja sa pobijem s nimi. Ja sa nebojím. Bo ja som taký, ďakujem veľmi pekne. Ja sa nebojím. Ale tu, aj som Mariben tu v Temara. Takú bitku ty dostaneš. Bo keď ja dostanem, dostaneš aj ty. To ti ja garantujem. To ti ja garantujem. Me tu kepena osobne, že tu chudeha. Dostaneš. Nech príde aj Nataša, aj všetci nech prídu na mňa na bitku. Do rana nás preklína, navádzajú tu na cigánov, aby prišli mi na barek, aby ma tu zbili všetci. Tak ty si kto, ty Lorenz, jeden vyjebaný? Ty si myslíš, že čo, ja sa bojím Nataši? Hej? Čo? Ty si čo myslíš o sebe? Že som medarav? Že medarav? My sa pobijeme tu na... Bo prídu tu mi na byt. Dobre, ale di cheia me pais some kerav. Di cheia pais me. Ima tu avri na Pirsk, a ne Kanada. Už ty vonka nechodíš. Lebo ja ťa osobne dám zmlátiť. Ja ťa osobne dám zbiť. Odáme tu kepenav. Odáme tu kepenav. Tak Techero nenavádza, aby ma tu prišli zbiť v Berlíne. Aby mi prišli na byt. Bo není frajer. Ovnane frajerista, naschval do toho mieša Natašu aj všetky a Nataša chodí na okienko. Že? Sako ma nade kamol te Marel, vyjalo TikTok. Vyjalo TikTok, no nech mi príde niekto nabiť a uvidíte potom. Dikena pais me sa už škandaliza de kerava. Dikena. Dikena pais, me man dava tečina, me man marava. Ale tu ima meres. Tu ima tradako ukaran remič mares. Odáme tu kephenav. Odáme tu kephenav Techero. Bo už čo je veľa, to je veľa. Ty si už veľmi veľa dovoluješ. Od všetkých ľudí mojich si zistuješ informácie, aj mojich kamarátov. Ty čo chceš? Ty čo chceš, aby my sme sa tu pozabíjali? V Berlíne? Čo ty Lelen skurvený vyjebaný? Ty čo chceš od nás? Ty čo chceš? Ty Denisa Hutter, ty čo navádzaš? Ty čo sa staráš? Ty čo ideš chuckať? Nedosť ti bolo? Nedosť ti bolo, že si dala natočiť moju rodinu? Aj môjho brata 14-ročného? Nedosť ti bolo. No dobre, my keď sa pobijeme. Ale tu men meren. Aj ty, Denisa Hutter. Mňa to nezaujíma. Na Klepeské vražd, ale mu je star. Lebo som ďaleko od Adama. Ja keď som 300 kilometre, tak ja ti volá moju rodinu. Ty čo myslíš? Lebo peské On myšlenie, nie je sám, Adam. Ja len 300 kilometrov od neho bývam. Saďte do auta. No de perdo manhinkoda. Nielen vy máte rodiny, ale aj my máme rodiny. Taj má prejače, lebo vy ste nie takí frajeri. Sača pomári ben. Sotel tu mendehin. To da nakapelte vakere, da kapelte Abel. No jak prídu Adam, ani na to vera, máš ma na Messengeri, máš ma na Facebooku, všade máš ma. Ja ti dám aj to moje telefónne číslo holandské, ty mi dáš svoje. No a potom uvidíme. No tu men, DG šale so andalo skali, poďte, a di kašakere, ok? Dobre? Mišto? Vy zostali, sa prichystajte, no a my z Košic. Presne. To sa inada. My dignaden s mírom. Stále do neho džubete. A potom, že vy nepodporujete a sami to robíte. Sami to robíte a na druhého zvalujete. Bizon. Tak
Čo to je? Čo to je, buzeranty? Čo to je, buzici? Mindig nad Esmírom, každý deň sa vyhražujete. No a ty, Erik Techiero, keď si taký veľmi, ale veľmi silný, no to sadnem do toho lietadla, aby som čula, že aby si z lietadla len spadol dole. Aby si v živote neprišiel do Nemecka. Fotky. Hej, král planety. Ale Natášo, prosím tě, můžeš napsat, jestli já jsem ti řekl, že lidi jdou na bitku na Adama, nebo podolaj, náš Adame. A že ste nevystavovali aj vy deti. Jak aj deti, jak aj matky, všetky ste tu vystavovali. To nie na neho treba dávať na Adama. Ne. Odáčak také, čak pro Adam teďol. No a vy co, nerobili ste to isté? Řekl, že jsem tě že tobě jsem řekl, že na bitku. Že máš na bitku, už bráchama a tak, s rodinou. Že s rodinou a takhle, že lidi. No a vy ste toto isté robili. Koniny neboli u vás.